som rozprávač a mala som sprvá. Aha, tak sorry. Som vlh a som hladný. Som polovný a som taký krásny. Mám sklerózu a som... Babička! V jednej malej pozemskej obci žila babička. Jej vnúčka sa volala Irenka, preto ju volali Červená žiapočka. To je ale blbosť. No nevadí, ideme ďalej. Jedného dňa dostala Červená žiapočka tajomný hovor. To si ty, Karol! Kto mi volá? Aha, tak sorry, babi, to voláš ty mne na mobil. Teda ma prezváňaš, ale nemala som ťa uloženú. Kde si? Počujem ťa, ale nevidím ťa. Počuješ ma z mobilu, ktorý sme ti kúpili na Vianoce. Jaj, dieťa moje, vylez von, ako si to tam obchala? Papi, vieš čo zlož, prevediam k tebe, nesiem ti nejaké veci, potom hodíme reč. A tak babička mobil zložila a do postela si lahla. Pekne sa pomodlila a pustila si telku a svoju obľúbenú reláciu, reklamu na fixačný gel na zubné protézy. A čo bolo ďalej, sa dozviete po reklame. Hrám aj spievam na heligónku, pritom spievali, že sa mi stane, že tú protézu si vytlačí, keď je nezafixovaná. Svojim pacientom odporúčam fixačný krém Corega. Aj malé množstvo krému spoľahlivo upevní svoju náhradu v ústach a dodá sebavedomie po celý deň. Tá Corega drží, prišlovuje a môže sa zvíjať na tie pesničky. U starého mlyna, veľká hlbočina. Čiapačka si po ceste k babičke veselo vykračovala a spievala si peknú pesničku. Zjeste si ma vločky, zjeste šalala, tralala. Haha, že nejaká cica. Ja som vlk a som hladný. Červená čiapačka, som na zožratie. Som dobrá víla. To je z inej rozprávky. Aha, tak sorry. To mám hovoriť ja. Aha, tak sorry. Vážne, leta robie! No pokračujem. Kam ideš, červená čiapočka? Som červená čiapočka, som na zožratie, idem k babičke. Nesiem je základné potraviny a predplatené časopisy muža a ženy. A som taký krásny. Máš krásne vlasy. Viem, pretože používam kondicioner a šampón v jednom. Gelé Royale for Men. To bola reklama. A tak sa vlastne rozišli. Červená čiapočka. Čoho sme sa všetci obávali, to sa aj stalo. Vlk babičku zohral a lahol si miesto nie do postele. V domčeku sa blížila nič netušiaca červená čiapočka a stále si spievala tú hroznú pesničku. Zjeste si ma vločky, zjeste pralala šalala. Som polovník a som taký krásny. Si taký krásny. A ty si na zohratie. Ja viem a preto idem babička, nesiem darčeky. Aha, ale nebude rušiť, prídem neskôr. Polovník išiel chytať bronz a pytliakov a červená čiapočka vošla do chalúbky. Pobrala sa rovno do babičkinej spálny. V šerej izby uvidela v postele prezlečeného vlka a myslela si, že je to babička. A potom začal známy rozhovor. Ahoj, babi, tak som tu. No ahoj, dievka moja. Babička, prečo máš taký hrubý hlások? To si si pomýlila. To je z inej rozprávky. O vlkovi ako kozňa. Reklama. Máte problém so sluchom? Nepočujete? Máme pre vás riešenie. Naše ušné tyčinky vám pomôžu. Zničia ušný mas hneď na prvý raz. Zničia ušný mas hneď na prvý raz. Tak pokračujeme. To si si pomýlila. To je z inej rozprávky. O vlkovi ako kozliatkách. Aby som ťa lepšie popol. Spravme pokate petu. Popačula. Babička, prečo máš také veľké oči?
aby som ťa lepšie videla. Jaj, a prečo máš také veľké zuby? Aby som ťa mohla zožrať. A tak sa aj stal a vlh zožral aj červenú čiapočku. Fúj, hanba, zlý vlh! Reklama. Ale nie, už zase! Povedal som reklama. Bojíte sa vlka? Neviete, kam vložiť posledný úchodok? Naša poisťovňa Prešplať sa o vás postará. Platte 50 eur mesačne a my vám na Vianoce pošleme krásnu pohľadnicu z Dominikánskej republiky. Preži a plať. Vaša platba, naša istota. Nerušené sledovanie posledného dejstva a veľa darčekov vám želá náš zlatý sponzor Preži a plať. Preži a plať, vaše peniaze na náš účet. Ako každý pracovný deň, aj dnes sa vybral polovník na obhľadku lesa a kontrolu babičky. Som polovník a som taký krásny. My vieme! Nazrie do domčeka a preistotu si vytiahne svoj bojový nôž Vajkil 3000, ktorý je vhodný pre páranie ľudšieho brucha. Má zlé tušenie. To je zase reklama! Ticho tu bude. Zlé tušenie sa potvrdilo. Chudák vlk mal veľké želudočné bolesti. Nakoľko bol polovník v ochranárskom združení vlk, nášho vlka zoperoval a zachránil babičku, červenú čiapočku aj vlka. A čo bolo nakoniec? Babička dostala vyšší dôchodok, čiapočka sa presadila v modelingu, vlk sa dostal do zoo a krásny polovník sa stal ministrom poľnohospodárstva. Všetci žili šťastne a spokojne a spoločne vám všetci želajú pokojné Vianoce!